To, mňa tam zaujalo to nahlasovanie tých bomb v tých továrniach, v nákupných centrách. To je hrozná vec. Strašne sa to zneužíva. A mne v tej súvislosti napadol taký vtip, ktorý medzi nami koktavými je, je veľmi obľúbený, lebo raz takto jeden koktavý chcel nahlásiť. Ale on sa teda nahlásiť tú nejakú vybušninu na nejakom námestí. A volal a samozrejme, že je tam bomba až dobrá, že kde je, tak on, že na v. A ten si pýtal, že na Václaváku, nie na v. A na to nemáme čas a zložil mu to. A on bol taký nešťastný, tak to skúšal až na 10. raz, lebo sa to stále opakoval, že mu zložili, hovorí, no a kde? A on, že zase, že na v, a on, že na Václaváku. A on, a áno, ja som ju tam preniesol. Jaj, to je krásne. Takže má to svoje úskalia. No.